Prajem vám ešte raz pekný podvečer. Ja už v štúdiu vítam moje prvé dve dnešné hostky, a to Veroniku Rabadu, spevačku, ktorá nám prišla predstaviť svoj nový album s názvom Lúka, a takisto sympatickú slečnú Karolínu Jankybovú, ktorá vyrába takéto krásne plisované sukne a takisto s Veronikou spolupracuje. Takže vítajte, dámy, u nás. Ahoj. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ahoj. Tak Veronika, poďme najprv teda k tebe. Trošku nám teda popíš, aké piesne na ňom sú, ako vznikal. Už počas toho, ako som tu bola, už vlastne finišovali sme s celým albumom, takže ja som sa tak pripravila divákov, že prídem o chvíľočku s novým albumom. Tak na podiv, a ja som sama prekvapená, že sme to... Ja nemôžem stále uveriť tomu, že už ten album je na svete, lebo tak sme si povedali, že chceme to stihnúť do začiatku sezóny, a tak sme tak v polovici júla vypustili vonku album. Je tam 14 pesničiek, v podstate sa zbierajú odkedy som začala pôsobiť a som ten celý projekt Veronika Rabada vznikol, takže sme sa takto zbierali pesničky. Pôvodne ja som ako nemala nejaký zámer vydať album, ale tak mnoho poslucháčov a veľa fanúšikov chcelo, že album. Uh-huh. Mám taký pocit, že album je už taká, že mladí ľudia si sťahujú hudbu cez internet, takže som myslela, že nebude mať takú odozvu, ale má. Fakt, ako ľudia chcú album, chcú, aby som im poslala, aby som podpísala. Prečo je názov práve Lúka? Viem, že vydala si pesničku už minulý rok s názvom Lúka, čiže aj tým si sa inšpirovala? Dlho sme uvažovali nad tým, ako sa bude volať album a ako sme tú grafickú podobu toho CDčka robili a tie fotky sme nejako ukladali, tak najviac nám tak zarezonovalo, že Zabudni, ale aby sa volal album Zabudni, to je také zvláštne. No. Lebo tá pieseň Zabudni, tak mám pocit, že je taká najsilnejšia z tých všetkých mojich piesní, ktoré doteraz som pustila vonku. Preto sme chceli, že Zabudni. Ale tak tá úvodná fotka je, že na lúke a tak, takže lúka. Držíš sa takej svojej tematiky prírodnej, áno, áno, nejakej. Je to taký letný. Vyšiel album v lete, takže je to taký letný album. A je tak sa volá, že lúka taký. Čo ty hovoríš na tento album? Určite si už vypočula nejaké pesničky? Hej, my sme ho počúvali v ateliéri s bratom, počúvam ho dosť často. Asi ho spievame, môj brat najviac miluje. Což som spieva, že ľubím cigána, Jana. Môj brat to v kuse spieva pri tom, ako pracuje. Vlastne Veroniku sme na ten celý album obliekali. Aj ten outfit titulný, tým, že povedala, že sa to bude volať Luka, tak sme sa snažili prispôsobiť ten celkový look k tomu, že sa to bude fotiť na Luke. Preto sme zvolili aj top, ktorý je vyšívaný ručne s takými kvietočkami malými. A takisto to bolo aj na sukni prišívané tie kvietky, že to tak pôsobilo, že ona je ako kvetinka na tej lúke. K vašej spolupráci sa ešte len dostaneme, ešte Veronika, k albumu, teda s kým si spolupracovala, okrem teda Jankyho Siblings. Ako vizuál jasný. Mám tam výborných muzikantov, keď môžem začať, tak na base mi napríklad niektoré pesničky nahrával Maťko Gašpár, čo je veľmi známy slovenský basgitarista. V kapele mám Lukáša Kolivošku, čo je veľmi známy basgitarista a on mi nahráva veľa pesničiek. Vlastne pesničku Husičky aj Zabudni robil Matúš Pavlík, čo je pre mňa tiež výborná spolupráca. Som veľmi rada, že teda sa rozhodol, že budeme spolu robiť. A Luku písal známy textár Vládko Kraus, takže je tam... Ja som tak ponúkala ľuďom, že spolupracovali sa tak, ako boli radi, že som ich oslovila, takže... Nebola som tak, že úplne to, že my musíme všetko tam, ja som tak... Ja som bola tak otvorená. Hej, ja som aj chlapcom mojim kapel povedala, chcete akože pesničku si nejakú napísať, že ja vám dám text, že proste urobte pesničku, že budem rada. Veronika, s tebou sa mi stále spájala tá modrotlač, ale spoluprácu si nejak obmenila, vymenila a nosíš tieto krásne sukničky. Ako ste vy teda prišli do spolupráce? Ako ťa napadlo osloviť Jankyho Siblings? Udiala sa to tak, že mám kamarátku, ktorá už mi úplne prvý outfit, s ktorým som vystupovala v televízii, mi ona ako vymyslela. A potom som, trošku sme sa tak akože odmlčali, už nejako mi do toho som sa aj nepýtala na rady. A potom prišiel čas, kedy ja som minulý rok robila s Mišinovou Juhás, ktorá spolupracovala s Matejom Rabadom, preto tá modrotlač, ale ja modrotlač stále ako využívam, chalani majú teraz tenisky modrotlačové, hej. Čiapky majú pošité modrotlačové, že chalani vyzerajú. Plne ja občas akože si tamto modrotlač. A tá kamoška, že už by sa hodilo niečo také, že trošku to tak zmeniť, ale že úplne, že byť stále v tom takom folklórnom, ale že také by to bolo také pestrejšie, hlavne na farby, lebo ja som stále bola biela,
biela, modrá a občas červená, ale ja som iné farby nemala na sebe. Aj to tieto také krásne sukne, aj topy, teda ano. Vyrábaš ty, Karolína, aj so svojím bratom. Vymysleli ste si vlastnú firmu Janky U Siblings a vyrábate plisované sukne. Tak trošku nám teda približ, prečo práve plisované sukne, takéto skladané a ako to celé vzniklo, táto myšlienka. Tak my sme s bratom od mala úplne stále spolu a veľmi dobre vychádzame. Takže také nejaké spoločné rozhodnutie i s vlastnou spoločnou cestou podnikania bolo pre nás veľmi prirodzené. Týmto ho pozdravujeme. Hej, on tak, kde doma plizuje v ateliéri. Naplno vyslal mňa, že choď ty to tam povieš všetko. No a vlastne plizovanie je niečo, čo na Slovensku robí veľmi málo ľudí. A my sme hľadali nejakú tú dieru na trhu, čo by sme mohli robiť, keďže moda a taká tvorivá práca nás veľmi bavila. Tak sme vlastne prišli do styku s tým plize a zistili sme, že to robí fakt veľmi málo ľudí. A tí, čo to robia, robia väčšinou kroje, ale v takomto modernom poňatí, ako sa to nosilo možno, že niekedy. V minulom čase, ak napríklad Marilyn Monroe mala vylampizované svety, tak sa to nerobí v podstate, ani sa to nenosí. A nikto to nerobí proste. Tak sme sa rozhodli, že tak teda ideme my robiť to plizovanie. Tak bol to veľmi, veľmi náročný proces, pokiaľ sme všetko zohnali, lebo sa to v podstate vyrába sa to v takých papierových formách, šablónach, do ktorých sa skladá tá látka ručne, to robí môj brat. No a vlastne tie papierové formy sa nedajú kúpiť, dajú sa iba vyrobiť, lebo ich majú ešte nejakí starí ľudia na povale. Tak my sme od tých starých ľudí väčšinou máme tie formy, že nám ich podarovali respektíve. A vlastne takto sme sa dostali k tomu plizovaniu. Bol to náročný proces, ktorý sa môj brat učil vyše pol roka. Naučil sa skladať tú látku. No a ja v podstate vo firme som tá, ktorá to vymýšľa, navrhuje, kombinuje, komunikujem so zákazničkami a tak to celé vymýšľam. A brat je ten, čo vyrába už aj formy, aj plizuje, aj rieši všetko ohľadom plizovania. Takže sme takí veľmi zohratí. Ja prezradím, že vy ste z Prešova, máte tam nejakú svoju vlastnú dielničku, nedaj Bože, fabriku. Nie, fabriku ešte ale nie. Ale možno raz, hej? Možno, akože dúfame, že hej, ako veríme, že sa budeme stále rozrastať. Máme zatiaľ ateliér, kde všetko vyrábame, aj môžu tam prísť zákazníci, si všetko obzrieť, vyskúšať a s nami porozprávať sa. Takže tam sa to dá, ináč sme zatiaľ vo firme iba my dvaja. Máme externé krajčieky, ktoré nám pomáhajú, ale inak sme my dvaja. Ako dlho trvá teda výroba takej jednej sukne a čo je na tom najťažšie? Asi ten proces samotný? Tak to plizovanie je ako najnáročnejšie, lebo na to sa vyžaduje fakt vysoká precíznosť a veľká mužná sila, ktorú robí moje brat, lebo to musíte, jednak to musí byť napevno naskladané tie sklady, aby fakt boli ostré. A vyžaduje sa aj tá sila, lebo on to potom motá na takú rolku a to musí byť fakt všetko úplne presné, precízne, rovné. Takže vyžaduje to veľa úsilia, ale jedna taká sukňa záleží potom od aká je, lebo každá sukňa sa líši skladmi toho plize. Buď sú také ako Veronika, že to je veľká kruhová sukňa, ktorá má 10 metrov látky, alebo taká ako mám ja, to je zase ležatý sklad a všetko je ako keby inak strihaná látka, inak sa to plizuje v inej forme, ale približne tak 2-3 dní trvá výroba jednej sukne. Záleží od náročnosti, samozrejme. Vieš povedať aj, koľko sukien už ste takto vyrobili? Či to ešte, či to nemáte spočtané? Neviem vôbec, ale akože už myslím, že sa ich už predalo, už určite ich bude vyše 100, odkedy fungujeme. Kde čerpáte inšpiráciu? Tak ja si myslím, že to plize je samotná inšpirácia, lebo to, čo sa dá zrobiť s rovnou látkou, sa nedá robiť s plizovanou látkou, lebo my sme tam fixovaní tými skladmi a tým, že aký je široký ten sklad a ako to vlastne tam sa musí spracovať, že to nie je proste rovná látka, z ktorej si vystrihnete nejaký strih, ale je to proste plizované, takže to na samotné inšpiruje a inak ja sa nechávam inšpirovať všetkým dookola, akože mi niečo sa páči, tak to sa snažím pretvoriť do nejakej takej svojej osobnej podoby a vymysliť to a ušiť to. A aby sa to dalo hlavne, akože my sme s bratom obidvaja vyučení krajčíri, takže my hlavne dbáme na to, aby sa to dalo spracovať po krajčírskej stránke tak, aby to bolo fakt, že pekné a dobre ušité a kvalitné, aby to človek mal na dlhé obdobie, mohol v tom sedieť, hej, lebo väčšina ľudí sa nás pýta presne, že či to môžu prať, či to môžu žehliť, či sa to nevyrovná. Tak sukne sa nesmú žehliť samozrejme, lebo by sa to všetko vyrovnalo a prať sa všetky naše sukne môžu buď do čistiarne alebo do vane, takže tam s tým plizom sa nič nestane. Takže je to dlhý proces, pokiaľ prídeme na to, že ktorá látka čo znesie, aby zákazníci mali zaručené, že keď si to už kúpia, takže to môžu fakt nosiť a môžu sa o to starať.
Čiže dávate aj nejaký taký návod, ako sa o sukňu starať. Ano. No a našich divákov teraz určite zaujíma aj cena takejto sukne. No tak ceny sú rôzne, záleží zase od akého typu sukne ide. Tie folkloristické, ktoré sú inšpirované ako keby slovenskom a tradíciami a sú v takým folklórnom nádychu, akože nie je to folklór, nie je to kroj. A toto, čo ja som... No presne, akože toto, čo tu ide. Mhm. Je to, mne sa veľmi páči, keď to je takže spojené folklórne s moderným a že je to také na moderno veľmi nosené. Potom máme ešte aj tie veľké kruhové, no a robíme vyšívané topy. Tie folkloristické stoja okolo 200 eur, záleží od skladov, ktoré tam sú použité a ozdobenia. A táto napríklad, čo má Veronika, tak tie stoja okolo 450 eur. 10 metrov ručne plizovanej látky, ktorá je potom spojená do sukne. Takú sukňu si kúpiť a už len máte na celý život? No lebo... tak fakt, akože je to investícia určite. A je to topy, na celý hej, život. To je... A topy tiež, akože to je ručne vyšívaná práca. A chcem povedať, že všetko je originál. No, všetko. Ako ja som len si... jeden kus. Ja som si vyhliadla u Karolín jeden top, ktorý sa mi veľmi páčil. Teraz ho nemám, lebo povedal, že ale to bol originál, že ona už ho nemá. Hej, a už ho vlastne... Ani, môže, ani ho nechce alebo... taký istý užiť. Už musím vymyslieť niečo podobné, ale nie to isté. My sa zakladáme na tom, že by to bol akože originál. Tie sukne, oni sú vyrábané v maloseriovkách, ale tie topy, to je všetko len jedno, lebo nechcem tak robiť, že keď človek už má za to dať toľko peňazí, aby sa stretol napríklad na plese s niekým, kto má taký istý top, tak všetko sa vyrába v naklade jeden kus. Veronika chcela, ja viem, aký chcela, ale snažila som sa to veľmi robiť podobne. Ale ešte budeme hľadať. Hej, ako máme ešte sa dohodli, že ešte budeme hľadať, lebo toto tu, vzadu ten chrbát, ja sa stále chvám, že to je môj nápad. Akože ja som to takto chcela. Hej. Že aby som to mala také vzdušné na koncerte. Hej. Lebo Karolina Veričnou takto šije, že je taký, ako to, celý, no. Nemám do toho ťukať. Tak teraz možno si jej dala nápad a už len také s holým chrbtom budú vyrábať. O, tak áno, no, stále sa to vyrába. Požiadavka taká musí byť požiadavka, lebo ja to akože bežne sa topy, už sme robili aj s výstrihmi, ale bežne sa s výstrihmi nerobia, lebo väčšinou, čo k nám chodia ľudia, tak nie je to úplne, že nízka veková kategória, skôr to je tá stredná. A oni nechcú väčšinou holé chrbty, že chcú mať to zahalené, takže sa nerobia. Ale na zakázku, keď sa dá, keď chce niekto, tak sa dá samozrejme. Vieš, že chce taký top, ako mal Veronika Rabada. No, napríklad. No, že, no to vieme zrobiť podobný jedine. Tak ako sa hovorí, 100 ľudí to chutí, 100 chutí. A celkom sa mi zdá, že vy dámy ste sa našli a že si aj rozumiete, tak nech vám spolupráca ďalej drží. Tak Veronika, kde budeš? Kde ťa fanúšikovia najbližšie môžu vidieť? Najbližšie zajtra budem hrať na Agrokomplexe v Nitre a v sobotu hráme v Tepličke nad Váhom. A potom znovu ďalší víkend hráme na Mijave. Ale všetko mám na svojej stránke, na Facebooku. Stále všetkých informujeme včas. Na to som celkom taká pyšná, že toto funguje. Super. A funguje aj vaša spolupráca, ako som spomínala, tak ešte raz vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Bola tu speváčka Veronika Rabada a Karolína Jankivová. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj my. Ďakujem.